Blížia sa veľkonočné sviatky, ktoré majú vo svete rôzne bizarné podoby. Obyvatelia Bermúd ako symbol zmŕtvych vstania Ježiša Krista púšťajú šarkany a na Filipínach, to som inak videla, miestni mladíci dávajú sa pribiť na kríž. Úplne vážne. Kým tomuto sadomaso sa venuje len zo pár jedincov, v Norsku baží po krvi celý národ. Počas Veľkej noci tu totiž celé rodiny pozerajú kriminálky. Všetci si večer sadnú k jednému stolu a snažia sa uhádnuť, ktorá z postav je vrahom. Nóri milujú veľkonočné morbidné príbehy a keďže je po nich počas sviatkov značný dopyt, väčšinou sa vysielajú iba filmy a seriály s čo najväčším počtom vražd. Nóri. To by nepovedal. No, ale zase na druhú stranu, tí nóri to pozerajú v telke, hej, v televízii, ale tie slovenské ženy, naše, tieto prežívajú v skutočnosti, nie však to hádzanie do potoka, ľadová voda do postele, modriny od korbáča. Hej, keby nóri mali normálnu šibačku, tak nevymýšľajú tieto sprostosti. Teraz som hovoril ironicky, aby bolo jasné všetko, ale Židia v tomto čase zase majú Pesach, hej? Židovský sviatok nekvasených chlebov. Pesach? Pesach. To mi niečo pripomína. Ja ale tu... že to jej ešte niečo hovorí. To je nejaký grécky filozof, nie? Ale to... na to... Na... Či... Jeho žena bola vagína, samo. Nie, ja som ešte iba začal túto intelektuálnu vsuvku, kým mi to Olina nepokazila. Ale takže Židia vlastne oslavujú v tomto čase sviatok Pesach, teda sviatok nekvasených chlebov, keďže odišli veľmi narýchlo z Egypta, z otroctva do zeme zasnúbenej. A vlastne si pripomíname tým, že nestihli upiec chleby, a takže jeme iba ten maces. A preto ja mám pocit, že je veľmi akože také nie pekné bolo od Ježiša, ktorý ako v ten čas, v čase Pesachu stal z mŕtvych a povedal, že teda ja som Ježiš a moje telo je chleba. Tak to pre nás bolo také, že my sme nemohli vtedy chleba jesť, a on prečo toto hovorí? A druhá vec je, že on keď akože sa chystal ten prvý preslov mať k tým jeho veriacím po vstaní z mŕtvych, tak on ako chcel začať a niekto vtedy tam vykrikol z davu, že ale Ježiš, urob ten trik s vínom. Ja musím zareagovať ako brat v neviere, že... Mladší brat. Mladší brat. Nie, ale chcem povedať, že naozaj vlastne cez tieto sviatky sa oslavuje vlastne smrť Ježiša, to zmŕtvych stane. A ja keď som bol ešte malý chlán, nám to vysvetľovali, že vlastne že ten Ježiš zomrel za všetkých a že vlastne nás vykúpil a takto, tak ja, mne to nedalo, že prečo on musel zomrieť a že podľa mňa sa ho dalo zachrániť, že ten ponský Pilát urobil strašne málo, lebo ja som si to predstavoval, že on keď tam pred ním stál a ten Pilát mu hovorí, Ježiš, ale ty vieš, že ja mám právomoc ťa aj oslobodiť, a že toto, ale ťa aj poslať na kríž, tak si dobre rozmysli, čo mi odpovieš, že si ty Boží syn? A Ježiš, ticho, hej? A on hovorí, dobre, inak sa opýtam, ty vieš, že keď zomrieš, tak vykúpiš všetkých ľudí? A on zase ticho. A on hovorí, dobre, inak sa ešte opýtam, ty vieš, že keď zomrieš, vykúpiš aj Ľuboša Blahu? A Ježiš, dobre, žartoval som, nie som Boží. Boha je taký starý. Ale ja sa vrátim k šibačke, aby sme boli in. U nás sa šibe. No, susedka mojej mami kedysi sa sťažovala a povedala, ten môj ma tak vyšibal, že ma celé telo bolelo. A ešte mal tú drzosť a povedal, a maľované vajca nič, tak som zobrala porisko od hrabli a tak som mu ich vymaľovala, že sa týždeň nevedel postaviť. Ja teda z tohto dôvodu Veľkú noc veľmi nemusím, ale keď si toho Ježiša Krista spomínal, tak mne nikdy nezabudnem, koľko je od covidu 2 roky, vyše 2 rokov, tak v tom najprísnejšom teda čase covidovom všetkých zákazov a tak ďalej, mi prišla jedna parádna MMS-ka práve na Veľkú noc. Bol na nej Kristus, ako vychádza z takej, z tej jaskyne, z tej skaly a hovorí, tak čo, smie sa už vychádzať, či nie?